Ahojte, pred pár týždňami sme nahrali také video z Niky Kolesár, pôvodne malo byť o virtuálnych asistentkách, ale veľmi sme sa zdržali rozprávaním o tom, ako dosiahnuť efekt vnitých vlasov a brčiek. Zdržali sme sa tak dlho, že sme sa rozhodli, že urobíme z jedného videa vlastne dve a v tej prvej časti sa budeme venovať práve tomu, ako dosiahnuť vlnky, brčky, a teda viac sa dozviete o tom, ako z tých rovných hlasov, aké má moja spolumoderatorka, mladšia dcera, Viki Revická, ako by sa z jej vlasov mohli stať tiež vlnité. Počúvajte. Vítame vás z vysielanie Audio Rádio Výlovo. Dnešný rozhovor budem robiť s našou mladšou dcerou, Viki Revickou, a našou respondentkou bude naša najstaršia dcera, Niky Revická Kolesárová. Vítajte, babi. Ďakujem pekne. Niky, sme nahovárali na tento rozhovor už trošku dlhšie. Témou pôvodne mala byť debata o tom, čo taká virtuálna asistentka robí, ale napokon sme ju na rozhovor nahovorí na úplne inú tému, a to sú, neuveríte, vlasy. Ako si všimnete, Niky má brčka vo vlnité vlasy a venuje sa im podľa jednej metódy, ktorá sa volá, povedz ty. Curly girl metóda. Áno. Alebo metóda kučeravých vlasov. Ja som kedysi dávno začala riešiť svoje vlasy, lebo po pôrodoch proste vyschli a splasli a jediné, čo s nimi dalo robiť, bolo buď si ich dať do copu, alebo si ich vyžehliť. Nejak som cítila, že to nie je v poriadku. Začala som kedysi dávno sledovať na Instagrame jedného trichológa, ktorý vysvetloval vlastne také základné veci o vlasoch. No a tento pán vlastne vyrábal aj vlastné výrobky, ktoré som teda všetky poskúšala. Vlasy začali trošku lepšie rásť a pocitovo boli dobré, ale vyzerali hrozne. A fotografia pred je vlastne výsledok používania týchto výrobkov, s ktorými som bola maximálne spokojná a vám dvom som vlastne posielala fotku. Aha, aké mám úžasné vlasy a tie vlasy sú hrozné, sú suché a vyzerám tam ako metla. Bola som už dlhšie v skupine Curly Girl Metoda na Facebooku. A išla som tam hlavne kvôli svojim dcéram. Moja staršia má kučeravé vlasy, teraz už viac menej vlnité, ale strašné. To sa nedalo česať, to sa nedalo tým nič spraviť, stále sa to chemlonovalo a vlastne hlavne kvôli nej som sa rozhodla tam pridať a po pol roku sledovania nádherných premien to aj vyskúšať. Tak som sa predstavila v tejto skupine a dievčatá hneď vraveli, že ty si vhodná adeptka, tiež určite to vyskúšaj. Takže ja som tú metódu vlastne začala robiť pre seba toho nadšenia, že wow, aj moje vlasy sa takto môžu zmeniť. A vlastne základné princípy Curly Girl metódy, že vlasy sa nečešú. Vlnité a kučeravé vlasy sa nečešú, pretože sa tým vlastne tie ruličky, ktoré vznikajú, sa ničí. Ničí sa ten rád, ten ich chod. A vlastne oni potom si nevedia tak ľahko nájsť cestu späť. Používame prípravky, teda najmä kondicionéry, ktoré neobsahujú silikóny, sulfáty, parabény, alkoholy. A vlastne táto skupina ide presne podľa tej pôvodnej metódy na základe knihy autorky tejto metódy. Neviem, čo by vás zaujímalo o tej metóde. Asi taká základná rutina, že? Dobre, ja som sa chcela spýtať na to posledné umytie šampónom, že tento šampón si môžem normálne kúpiť vo cejakej drogerii alebo obchode. Nie je to, že si to musím objednávať cez internet. Je to vlastne bežný šampón, nie? Len nemá nejaké látky. Šampón na posledné umytie je tiež definovaný. Nemôže obsahovať, už teraz neviem presne všetko, čo, ale určite by mal obsahovať látku, ktorá rozpúšťa tie silikóny. Väčšinou to bývajú detské šampóny, opäť podľa schválených produktov sa vyberá šampón. Väčšinou to býva žihlavový Dixie napríklad, aj keď ten je trošku jemný, alebo Johnson's Baby. Ak by bol záujem, tak jasné, poposielam, že ktorú presne značku, nie je to, že hociaký šampón. Niky, zastavím ťa. Podľa mňa, keby bol záujem, tak poprosíme, aby nám poslali záujemkne mail na tvoj e-mail, ktorý máš ve ženách. Myslím, že máš Niky s káčkom zavinač e-pomlčka zeny.sk
a nech dajú do predmetu informáciu, že majú záujem a my im vlastne pošleme za ich e-mail, ktorý nám poslali, tak im pošleme túto informáciu obširnejšiu. To bude úplne najlepšie. No, keď máme teda vlasy umyté finálne, tak pokračujeme užívať teda zvoleným kondicionérom, ktorý splňa kritériá. Taktiež v skupine je tá škála veľmi široká. Ja som siahla po Sajose a vlastne 7 minút trvá umývanie minimálne. Napríklad dve pesničky si zapnete za sebou. Treba hlavu masírovať veľa, aby sa vlastne tie nečistoty s vlaskou a tej vlasovej pokožky vyumývali. Šampón to dokáže okamžite, kondicionéru treba mechanicky trošku pomôcť. Keď si vlasy umiete, tak trošičku si ich vysušite do bavlneného trička. Nemôžu sa vlasy šúchať o nič, môžete, teda najlacnejšia alternatíva je nejaké staré tričko, do ktorého si tie vlasky vyžmykate. Následne. Aj nové môže byť, hej, že aj nové, aj plienka je dobrá. Ak má 100% bavlnu, tak áno. Potom opäť sú dostupné všelijaké drahé uteráky, ktoré môžete používať, už z mikrobavlny alebo také čosi. Vlasy si následne opäť ošetríte, vyživíte kondicionérom a to tak, že si vlastne do ňoho všúchate ten kondicionér a vlásky potom do vláskov to vnášate týmto pohybom. I tým vlastne tak ukotvujete tie vlásky v tej polohe, v ktorej ich chcete mať. Toto je prvý mesiac, sa používa jeden výrobok a nič viac, aby tie vlásky nezažili nejaký kultúrny šok. Potom už ďalej, už v mojej rutine, po umytí vlasov a vnesení kondicionéru si dávam aj schválený gel, ktorý tie vlasy udrží a to je vlastne všetko. Nepoužíva sa fén, používa sa difúzer, to má takú hlavicu, možno to niektoré používate, lebo opäť fén rozbíja ruličky, už tie zadefinované, difúzer ich vlastne podporuje, opäť týmto pohybom sa to robí. Používam veľa výživných masiek. Difúzer, aroma difúzer, že čo? Áno, v dnešnej dobe je to teraz akože difúzer a difúzer, no. Asi každá domácnosť má nejaký difúzer. Hej. Takže moja bežná rutina, odhliadnúť od dňa, kedy si vlasy umývam, je, že ráno vstanem. Ó, veľmi dôležitá vec. Ako spíme? Kým nemáte hodvabné návliečky, tak spíte buď v saténovej hodvabnej, ja to volám čiapke, na spanie. Afričanky ste možno videli niekde, že v tom spávajú v takom turbane, proste dajú si vlasy do takej čiapky. Ide o to, aby sa zase netrel ten vlas o návliečku. A zase jednoduchšia verzia, keďže čiapka mi bola veľmi nepohodlná, tak voľná gumička a urobíte si ananás. Takýto cop. Tak toto vlastne je ten ananás. Deti, keď som strážila tvoje deti, mojej vnúčky, tak mi stále hovoril, babita, urob nám ananás. A ja rozmýšľam, čo je ananás. Mamina nám robí refresh, to chápem, hej? Že refresh ich prčiek, to robím aj ja. Keď nezabudnem. Ale že oni už vo vani a nemajú ananás, tak to som celkom... No, takže naspäne ananás a vlastne ráno si ten ananás rozpustím a čakám, že teda ako sa tie vlasy budú cítiť, lebo oni potrebujú sa trošku usedieť. Takmer každé ráno, keď chodím mimo domu, inak počas korony, preto je to teraz také ochladnutie, že 3 mesiace boli iba v ananáse vlastne celý deň, takže teraz v podstate zase začínajú odznova tie vlasky, si robím refresh. Refresh vyzerá tak, že do ostrekovača si dáte kondicionér 1:1 s vodou, alebo pomer, aký vám bude príjemný. Nastriekate do vlasov, zasa si to pomačkáte a necháte tak. Potom ja už používam teda ten gel a čo sa stane, že ten vlas môže stvrdnúť. Ja tu určite nejaký taký mám, ešte z rána, už ani nie, ale ono sa to krásne dá popúkať vlastne. A keď sa popúkajú tie vlasy, tak oni už ostávajú v tomto tvare. A našla som, tuto mám také stvrdnutie. A väčšinou, keď mám len jeden prameň, tak len chytím, tak si ho natočím a on vlastne popúka a už ostáva. Takže toľko ku Curly Girl. Mne zmenila život veľmi rýchlo. Používame všelijaké olejčeky, tieto výživné masky. Napríklad tento víkend som skúšala rýžovú kúru. To je iba, že uvaríte rýžu, kľudne aj najlacnejšiu, alebo takú, ktorú aj potom idete použiť. Jemne ju rozvaríte, predsedíte a ostane vám taký krásny rýžový maglajs, ktorý si dáte na vlasy a to je zázrak. Normálne mám nápad, že by sme mohli tu vo Výlove urobiť taký nejaký dvojdenný
babský, ako to mám nazvať, babský meeting. A okrem iným veciam sa venovať aj takéto premene spolu s tebou, aby si nám to či už z domu lektorovala, alebo naživo, ale rozhodne je to lepšie naživo, lebo viem, že sa mi zvykneš pozrieť na končeky vlasov a odporúčiť, že čo teraz s tým ďalej. A teda s touto rýžovou kúrou, keď Niki na mňa vybehla pred dvoma dňami, tak si hovorím, že musím tu niekoho práve mať, aby mi skontroloval, či mi tam nejaké tie kúsky rýže nezostali vo vlasoch. Nie, že tu budú potom mravce. Niki, a čo robí ten rýžový maglajs? On obsahuje proteín a je to vlastne taká proteínová kúra. Mohla by som o tomto rozprávať aj 2 hodiny. Ide o to, že je to náhlbšie a práve v tejto facebookovej skupine je kopec informácií, ktoré si treba najprv naštudovať, prečítať a pochopiť vlastne, že máme to celé zle pochopené, tie vlásky. A vlastne aj výrobky si treba vyberať, či vláskom chýba proteín alebo ich práve, že treba hydratovať. Je to, pre mňa to je vášeň. Tým, že som tak dlho hľadala čo s vlasmi a ten teda rozpočet bol obmedzený na keratíny a neviem čo všetko, tak toto mi prišlo ako veľmi dobrá alternatíva. A vždy ma teší, že po každom umytí tie vlasy vyzerajú inak. Napríklad, keby som chcela, tak aj tuto už ešte hore si ich viem vyruličkovať. A nerobím to, lebo čas. A ja nemám úplne, ja som mala vlastne prirodzené vlasy ako Vicky teraz, čo vlastne oni sú zdanlivo rovné a to vo voľnej prírode alebo takto pred 100 rokmi by bolo otázne, ako by vyzerali. Určite by neboli takéto, ale zároveň nemáme toľko chémie všade naokolo, v pracích práškoch, v potravinách. Takže kto vie, ako by to celé vyzeralo. Ono to je celkom zaujímavé v tom, že keď si hovorila, keď som skúšala NOPU metód, tak tam tiež to bolo vlastne celé o tom, že masírovať vlastne tie končeky, že to je ten základ, čo nám teraz robia všetky tie šampóny, že to zrýchľujú, ale vlastne to vieme doceliť to umytie tým, že si ich budeme masírovať. Bolo pre mňa tiež také, že čo? A je to veľmi zaujímavá informácia, lebo vlastne tento trichológ, vôbec si nepamätám jeho meno, ale myslím si, že človek, keď si dá trichológ do Google, tak hneď mu ten človek vyskočil, lebo veľmi dobre si robí svoju značku a veľa žien je spokojný s jeho výrobkami. On vysvetloval, že preto tie vlasy často pomalšie rastú. Áno, jedna vec je genetika a strava, ale druhá, že my máme tie vlasy, vlasové kutikuly, alebo jak sa to volá, upchaté, vlastne to, odkiaľ vyrastá ten korienok, že to okolie je upchaté. On sa tým pádom oveľa ťažšie pretlača von. Takže vlastne on ponúkal aj výrobky, ktoré ti tú masnotu rozbijú. Tak, ale myslím si, že sa to dá aj mechanicky. A inak mami, ty máš veľmi pekné ruličky, ale ozaj tam veľmi sa silno podpíše ten kaderník. A vlastne sú ženy, ktoré chodia k kaderníkom raz za 5 týždňov, povedzme, a vždy zopakujú ten proces. Finálne umytie a nakondicionér už potom ďalej. Ja by som Kamilu veľmi rada nahovorila na to, aby sme testovali, ako by to šlo aj bez takýchto radikálnych zásahov. Ju to naozaj zaujíma. A keď prídem, tak vždy žnem taký obdiv z jej strany, že aké tie vlasy máš. A ona je taký ten progresívny typ, že prijíma tie názory zvonka. Možno, že aj iné ženy majú také kaderničky, ktoré by to nezatracovali, že si dávame rýžové masky, alebo teda ja ešte ne, ale a ty už áno. A chcela som povedať, že to veľmi, veľmi zasahuje to do tvojho životného štýlu, to teda badám cez deti malé, že oni tým žijú a aj si tiež uvedomujú, že aj je to také, ako keď my sme kedysi spolu varili, keď ste boli malé, tak vy máte taký ten rituál, teraz majú ten refresh. A teraz nám mamina robí s vlastmi toto. A že to taký pravidelný rituál, ktorý dotvára váš spoločný čas. Áno, a presne takto to aj vnímam, lebo my ženy teda sme veľmi silno späté so svojím telom a každá naša veľká premena je spojená s nejakým telesným zážitkom, teda rituálom, napríklad už len to, že žena má svoju prvú menštruáciu, potom otehotnie, prvé milovanie. A, no, poradne som nepovedala správne, ale rozumiete, čo chcem povedať, že deje sa to cez naše telo, každý ten jeden prerod. A tieto rituály sú pre nás proste príjemné. A dievčatá na to učím, že sa o tie vlásky treba starať. Som rada, že ich to učia aj v škôlke, kde už sú informované, že nemôžu ich česať, môžu im refrešovať teda týmto vodou s kondicionérom vo strekovači. A rada by som povedala, že
kedysi dávnejšie som obdivovala vlasy dlhé pozadok, nádherné rovné lesklé mojej spolutanečnice a ona mi na to povedala, že vieš, koľko roboty je za tým? Že to sa nezdá. A ja, že však čo, že si umieš vlasy šampónom, kondicionérom a vybavené, nie? Až teraz som to pochopila, že koľko výživných masiek a tak ďalej, že tých produktov, alebo aj domácich masiek tie vlasy vyžadujú. Ja by som ešte rada vyzdvihla, že ja som bola najprv teda veľmi zhrozená, že používaš kondicionery a že si ich kupuješ v obchode a toľko plastových a spotreba všetko. A nakoniec mi vlastne Niki povedala, že ich nosí do drogerie, kde sa čapuje a že sa tam veľmi tešia. Tak to je podľa mňa veľmi dobre vyzdvihnúť, aby tiež si ženy, ktoré budú skúšať túto metódu, našli možno nejakú DM drogeriu alebo niekde, kde sa čapuje, že tam môžu potom odniesť plastové tuby. Áno, sú tam nadšení, lebo s gelom máte proste takú tú dózu a tam dávajú prášky nejaké čistiace. Teraz najnovšie tam majú telové gély, ktoré ľudia len by tak poskúšali a oni to nemajú do čoho dať, takže ja vždy očistím túto flášku na dobku a oni sú nadšení. Akože smejem sa preto, lebo som si zase spomenula na to, ako keď som deťmi, ako si pýtajú prázdne nádoby odo mňa a milo som zistila, že mám v jednej skrinke príliš veľa prázdnych plastových nádob a pripomenulo mi to niekoho, kto takto odkladal a nevedel sa toho odpadu zbaviť. Pozerá, že keby mi niekto otvoril tú skriňu a nechápal, kvôli čomu sa to množstvo tam nachádza, asi by to inak chápal, ale je to, dnes chápem, aké to je a práve vďaka tebe do môjho života prišiel aj pohľad na, ty si bol vlastne prvý človek, ktorý mi priniesol ten pohľad, že treba triediť odpad, keď si sa vlastne vrátila zo stáže v Holandsku. My sme vtedy ešte, Viki, ak sa pamätáš, my sme doma vtedy vôbec ešte netriedili odpad. Hej, je to už viac rokov, ale nepripisovali sme tomu vôbec žiadnu dôležitosť. Ja dneska nechápem, ako to bolo možné. Dnes triedím všetko. Všetko, kompostujem. Podľa mňa, ako určite to bolo nutné, ale vôbec to nebolo ani nejako prispôsobené na to, nie? Každý mal pridelený jeden kôš. Až ja si pamätám ten moment, kedy sa dávalo ku košom to plastové vreso a že tu dávajte 5 fľaše. A to bolo strašne dávno. A my sme tie 5 fľaše ani reálne nemali, takže no. A nie, že 5 fľaše, ale všeobecne plastové fľaše u nás doma nebývali, tak to bolo na čo. Hej, my sme si nosili arteskú vodu, teda tatino nosieval z arteskej studne, takže mali sme ten plastový odpad možno minimalizovaný, ale také plasty sa tam vyskytli, hlavne keď si nám začala dávať po prstoch, že teraz sme barbari a že sme strašne pozadu. A dnes mi to príde také normálne, že ako sa vôbec k tej ekológii dá postaviť, ale viem, že vtedy to bolo niečo také, že tá Niki to preháňa. Vyťahla som to kvôli tomu, že keďže naše životy veľmi ovplyvnila etikoterapia, že ju študujeme, tak dnes sa na to pozerám, že z takého pohľadu, keď vidím, že ľudia netriedia, tak prvé, čo mám, tak mám hnev a potom si hovorím, že mám mať súcit s ich slabosťami a s ich nevedomosťou, nemať pýchu, ale že to proste príde a veľmi si to prajem. A ďakujem, Viki, že si vyťahla to, že Niki napriek tomu, že sa tu parádi, tak tento odpad vlastne posúva do príslušných odpadov. Je to veľmi dobrý tip posúvať to do takýchto obchodov. Ja by som rada uzavrela časť vlasy a v ďalšej časti by som, čo povieš, Viki, aké dáme pokračovanie z tých tém, ktoré máme z Niki? No, by bolo fajn prejsť k tomu, že Niki vlastne sa stravuje vegánsky a teda aj doma varia vegánsku stravu. Tak možno o tom by si nám mohla trochu viac, ako to vôbec zvládajú ostatní členovia rodiny, čo možno aj v škôlke, čo keď deti niekam idú, čo Janko. Áno. Myslím si, že každý, keď sa natchneme pre niečo nové, tak ideme tak trošku do extrému a chceme, aby tak fungovali všetci. To sa samozrejme nedá. Takže začiatky boli ťažké. Oveľa jednoduchšie bolo byť vegetariánom a ešte som zrovna v tom čase vycestovala do Holandska, kde sa bral obrovský ohľad aj na vegánov v reštauráciách alebo na školských akciách.
A keď som prešla na vegánsku stravu, tak to bolo teda o dosť náročnejšie a prijať aj to, že vlastne iní ľudia sa stravujú inak, ale taktiež ďakujem. Ja ťa iba preruším, že aký to bol rok, keď si bola v Holandsku, lebo to je podľa mňa dosť zaujímavé pre porovnanie, že kedy to bolo tam úplne normálne a tu ešte stále to je, no okej, okay, už to nie je úplne v začiatkoch, ale je to 9 rokov, teraz je to 9 rokov, 2011 som tam bola. Takže tam to bolo úplne normálne. Dokonca sme organizovali konferenciu študentskú, kde sme mali 50% vegetariánsku a 50% vegánsku stravu. A nakoniec to bolo celé tak schaosené, že sme dali čisto vegánsku. A bolo to úplne super. No, ale ja som si to ani neuvedomovala vtedy to až potom spätne, že aha. A vlastne všetky aj aktivity, ktoré boli pre študentov niekde v kluboch, tak tam bola vegetariánska, vegánska strava. Ja som teda veľmi holdovala tomuto až do tehotenstva, kedy prišla prvá kríza a kde som sa potrebovala naučiť opäť chápať ľudí, ktorí nechutí hlíva, cuketa a tak ďalej a že to, tá vôňa mesa je ťažko sa vidieť proti nej. A toto uvedomenie opäť mi pomohlo k tomu mať súcit s tými ľuďmi a teda nevsúvať iným to, čo ja si myslím, že je správne. A dlho som sa v tom hľadala aj ja. Dnes o sebe nehovorím, že som vegán, som Niki. A keď sa ma opýtate, ako sa stravujem, tak veľmi musím rozmýšľať. A väčšinou dospiem k tomu, že posledný týždeň to bola čisto vegánska strava. Často chodievame k babičke, ktorá zase dá pod tú rýžu masť. Takže stane sa to. Som v tom oveľa uvoľnenejšia a myslím si, že rozvážnejšia, racionálnejšia. Trvalo to veľa rokov, kým som dospela k tomu, že to až tak neriešim. Že viem, že ten základ už máme tú rutinu zaužívanú doma, čo nakupujeme. Vždy je to obrovské množstvo zeleniny, ovocia a strukovín. A už z toho varím, takže ja najradšej polievky, ale k cestovinám vždy je nejaká omáčka so zeleninou a strukovinou. A nežiada sa nám už do toho sír, deti prirodzene odmietajú sír. Takže už tam máme taký stret. Môj muž je nadšený to stavou, lebo mu nie je zle. A naopak, keď chodí do práce, tak tam si to meso vykompenzuje, ale zároveň cíti veľkú ťažobu, takže mu balím vždy od dcery také kvapky na trávenie, že z tohto sa dobre vygrkáš. V škôlke to funguje perfektne. Škôlka je vegetariánska, takže tam vôbec nemám problém. Jasné, sú tam nejaké mliečne veci, myslím. Ja im tak veľmi dôverujem v tej škôlke, že vôbec nemám potrebu to nejak preverovať. Viem, že meso tam nie je. Moje deti mali kontakt s mesom, same povedali, že fuj, nemajú ten návyk, krvné testy pravidelne majú. Ak by mal niekto obavy o ich zdravie, o to nemusí mať. Toto máme v poriadku. Toto sa mi prednedávno stalo, že niekto riešil deti a deti vegánov alebo také niečo. A ja som s takou hrdosťou. Moja sestra je vegánka a jej deti sú vegánky tiež a že lekárka bola vlastne prekvapená z výsledkov, že aké majú dobre, že majú všetko dosť a že sú veľmi zdravé. Mali veľmi dobré hodnoty. Čo poviem. Ale, zase, nehovorím o sebe, že som vegánka, lebo keď idem na zmrzlinu do Starého mesta, čo je náš rituál, opäť, že sa pekne oblečieme, nastajlujeme a ideme proste na zmrzlinu. Ale že niekedy prídeme do zmrzlinárne a majú tam, že mača vegánsku. A to keď vidím, takže to není pre mňa zmrzlina. A vidím, že cukrová vata je nevegánska, tak ja si dám tú zmrzlinu. Akože áno, na druhý deň si to teda odtrpím, lebo to telo si zase odvykne, ale v tomto sa už nebičujem. Jednoducho mám na to chuť, dám si to, som s tým OK a už to vôbec neprežívam. Ja sa pamätám na ten prerod, že moja mama, teda naša babička, o ktorej hovoríš, tak ona sa stále snažila pašovať tam to meso, kde my ho nechceme a kde sa jej to ale podarilo udržať a kde sme to aj my prijali, že nebudeme mať žiadne námietky a budeme to proste prijímať, že toto jedlo je navarené s láskou, je nedelnejšia, slepačia polievka. Inak niekedy je hovädzia a niekedy Boh vie z čoho. V momentoch som písala o tom, že slepačia zo svine, čo chutí ako hovädzia, tak my nikdy nevieme, z čoho je, ale hlavne je z mesa. A to je taký jediný kontakt tej vegetariánskej časti našej rodiny s mesom, teda o ktorom vieme.
A myslím si, že je pravda, že občas tam šupne niekam tú masť, aby sme nezažívali možno nejaké šoky, keď niekde inde sa naše telo v nejakej reštaurácii stretne s niečím, na čo by nebolo zvyknuté. Takže trošku nás v tom podporuje podľa mňa našu imunitu voči tomu. Ale som veľmi rada, že to uvoľnenie prišlo. Že sme si povedali, že nie táto slepačia polievka a to aj deti s takou chuťovou jedia, že to, sme to prijali ako ingredienciu, ktorú ona dáva s veľkou láskou, že je to väčšia priorita. A toto uvoľnenie bolo veľmi kľúčové, si myslím, pre nás všetkých. A ako sa hovorí, za každým vegánom je jedna nešťastná babička. Ale zase, keď som u nej bola naposledy, tak sme siahli po jednom časopise a pozerám, že aký to je zaujímavý recept, že kurkumová žemlička a pozerám na to a bol to taký starý časopis a pozerám, že aj prečo tam je a ja, že jej na druhej strane je Niky a tam bolo, že moderné jedlo a tam ste boli odfotení celá tvoja rodina na takom pikniku a hovorím, mami, pozri sa, to je ten starý časopis, keď Niky publikovala ešte, mala takú ambíciu, že napíše knižku, kuchárskú knižku pre vegánov, ale potom prišla do našich životov Emilka a nejak sa to dostalo do úzadia a tie recepty prestali byť takou prioritou, aj to testovanie možno, takéto experimentovanie, no ale naša babička, ona, ktorej hovoríme ináč Naďmama, tak ona veľmi rada experimentuje a skúša tieto vegetariánske skvosty, ale svoje si najradšej vymýšľa, to je perfektné. Vyskúšaj a uhadni, čo som tam dala. Minule, keď som povedala, že baza sa dá vyprážať, ja som teda nevedela, že sa dá vyprážať, som to vedela asi týždeň, tak ma čakala u nej vyprážaná baza. A týždeň na to, že no uhadni, čo som tam ja dala. No a ona dala vlastne medzi dve bazy hlivu, že to bolo naozaj neprehliadnutelné. Ale pekne začala experimentovať s koreninami a s bazalkou, s ingredienciami, ktoré predtým nepoužívala tak veľmi. A uvedomila som si, akú veľkú kreativitu do toho jedálnička, možno aj práve z tej nevyhnutnosti vyhovieť aj nám, začala vnášať, že to už nie je postavený jedálny lístok na mese ako kedysi. Takže takto o strave o nás. Ja, čo som vyrastala na nedelnejší rituál, predtým, než sme išli do kostola, tak sme mali kačaciu krv na cibulke. Mamina sa ma každú nedelu spýta, či si nedám kúsok mesa a vravím jej, že koľko má Nikolkina Lilinka rokov, tá staršia? Bude mať 7, tak to som už viac než 7 rokov nejedla meso. To už je toľko rokov? Ale nikdy nehovor nikdy. To ani náhodou. Hej. Ja by som z tejto pasáže rada prešla aj k téme tvoja sebarealizácia, pracovná sebarealizácia. Ako to máš s voľnočasovými aktivitami ako mamina dvoch detí? Čomu sa venuješ vo voľnom čase?